pozná akinátor Ballerina Cappuccina. Ballerina cappuccina. Brain od postavy on pozná celkom dobre, takže si myslím, že ju bude určite poznať. Tak začíname charakter, objekt alebo zviera. Je to charakter. Je tvoja postava skutočná? Nie je. Je vaša postava muž? Nie je. Začíname dobre. Súvisí vaša postava s hudbou? Akože ona je baletka a baletky tancujú asi na hudbu, nie? Si myslím. Takže dám, že pravdepodobne. Je tvoja postava z filmu? Nie je, zatiaľ. Má tvoja postava vlasy? Ona nemá vlasy, keďže jej hlava je pohár, takže nie. Je tvoja postava dievča? Áno. Je vaša postava Talianka? Áno. On tu dneska rýchlo uhadne, si myslím. Je tvoja postava vždy oblečená v čiernom? Nie, ona má rúžové šaty, takže nie. Je tvoja postava z talianského mímu Brainrot? Áno. Zúčastnila sa vaša postava vojny? Myslím, že asi nie. Oh! Tak dneska to bolo asi najrýchlejšie. Koho mám skúsiť nájsť na budúce?